What you saying now won't budge me, cause where I come from, so often people you grow with laying in a coffin. But I done made it through the pain and strife. It's my time now, my world, my life, my life. Tak v prvom rade obrovská gratulácia a poďakovanie družstvu za to, čo to tento týždeň predviedlo. Myslím si, že sme urobili veľkú radosť celom basketbalovom Slovensku a veľmi dobré meno, či už leviciam klubu a myslím si, že to bolo fakt skvelé. Akože klobúk dole pred chalami, dneska ako to odmakali. Báli sme sa veľmi to, aby sme to zvládli. Pred pár dňami domáci tu vyhrali o 50 bodov nad top tímom z Holandska. Ale akože všetká česť, ja skladám ešte raz klobúk a ďakujem chalám za to, čo tu predviedli. Myslím si, že môžeme byť právom hrdí a všetci levičania môžu byť hrdí na náš tým, lebo sme si spravili skvelé meno tu v Španielsku. Klobúk dole, hovorím, to bola bojovná za energia 40 minút. Aj napriek tomu, že ten zápas už, dajme tomu, v čtvrtej štvrtine z hľadiska výsledku asi bol rozhodnutý, ale naozaj to bojovali sme, behali sme a boli sme všade aj v tej čtvrtej štvrtine. Takže robili sme naozaj, myslím povedať, že maximum za celý týždeň. Myslím, že z začiatku sme už cítili, že to je ten tretí zápas za 6 dní. Malaga kvalitný, super hrali fyzicky. Ale myslím, že aj tak sme si nespravili hanbu dneska a odohrali sme slušný zápas proti výbornému superovi. Vyzerali unavení, ale ja si myslím, že nás hlavne nakoplo to, že ten výsledek se pořád držel, řekněme, v přijatelných patrech. A myslím si, že nás hodně hnalo dopředu to, že takovýhle zápas nehrajeme každý den. Je možný, že někdo ho odehraje jenom jednou za sezónu. A já si myslím, že to nám asi napumpovalo ten adrenalin do žil. A že jsme ještě prostě na konci dokázali Malagu přehrát. Škoda veľa útočných doskokov v prvom polčase, to nás možno najviac, pretože to sú veci, podľa ktoré sme mohli urobiť lepšie. Ako niektoré prevedenia ich boli také, že tam sa ťažko hľadalo riešenie, ale naozaj trošičku lepší možno útočný doskok v prvom polčase. Výborne sme to zlepšili do druhého polčasu a teší, že po troch extrémne ťažkých zápasoch sme v tej štvrtej štvrtine naozaj, myslím, že aj pobavili určitými akciami, takže klobúk dole, že do poslednej 40. minúty sa tu bojovalo. Nemecké sme zobrali sily, ale dúfam, že dostaneme teraz nejaké voľno.